Dobrý, som smutný. V pondelok bol MDD a opäť ma uvrhol do depresií. Prečo Medzinárodný deň detí? Prečo nemáme aj Medzinárodný deň zajacov? Čo sme my horší ako nejaké decká? Veď si to len zoberte. Deti žerú nervy vám, vyžeriete nás. Pre rodenie detí sa museli postaviť obrovské pôrodnice. Zajac sa narodí kdekoľvek. Deti musíte pracne piplať dobrých 18 rokov. Niekedy aj 35. Zajaca máte vychovaného za pár mesiacov. Do detí sa investuje veľa úsilia a výsledok? Vrahovia, štetky a celebrity. Zo zajaca máte takmer bez námahy veľkonočný symbol, zajačí chrbát na smotane a kožušinový límec. Deti sa vám za celoživotnú starostlivosť odďačia domovom dôchodcov. Nevďačný zajac vám môže maximálne ohlodať prst. No uznajte, je toto nejaká spravodlivosť? Som znechutený. Asi zoberiem tú ponuku na angažmá v Ulambatárskom národnom cirkuse. Vraj tam potrebujú krotiteľa malých modrých králikov.